Milí priatelia, ako vidíte, sme práve v stave sťahovania sa, ale mám tu dnes pre vás také malé prekvapko, pretože v tejto krabici je mystery, je záhada. Neviem, čo v nej je, dostala som ju a mali by tam byť produkty do domácností zo 70., 80., 90., možno 2000 rokov, neviem, musíme sa na to pozrieť. Tak som si vymyslela takúto malú sériu, že každý jeden deň si vylovíme niečo z tej krabice a pozrieme sa na tie produkty, pozrieme sa na ten dizajn a spolu si ich ohodnotíme. Tak už zahajujem túto prehliadku pH neutrálnym čistiacim prostriedkom DOR na všetky povrchy od firmy Henkel. Spotrebujte do januára 1969. Našla som dokonca dobový plagát. Kelímok od ovocného jogurtu. Dátum bol pravdepodobne na viečku a nezachoval sa. Škoda, že by 80-ky. Trojbalenie Scrub Buds. Drátenky na čistenie, výhradne predávané firmou Amway. Ešte stále existujú, no dizajn sa zmenil. Vanilkový puding Flana od doktora Edkera. Jedno balenie je z roku 2007 a druhé z 2008. Stále plné a prvýkrát vidíme cenu v eurách. Sprej do vlasov Glamvital počas fénovania od firmy Kurt Schwarzkopf. Dnes len Schwarzkopf. Krém proti korózii v kompletne anglickom balení od firmy Holtz. Tá vyrába produkty pre autá, ale tento žiaľ už neexistuje. Francúvka Diana s mentolom, stále dostupná v drogériách, no už s upgradovaným dizajnom. Vidíme sa pri ďalšej časti unboxingu.